Stmievanie LED diódy možno naprogramovať viacerými spôsobmi. V tomto prípade používame timer, ktorý si nastavíme tak, aby nám v pravidelných intervaloch dával signál, kedy máme vykonať ďalší krok stmievania. Využívam na to moju online kalkulačku, ktorá vypočíta nastavenie registrov pre CTC timer v mikrokontroléri Atomega328P, ktorý sa nachádza v Arduine. Timer volá prerušenie každú 1 milisekundu a od tohto základného kroku sú odvodené väčšie kroky, ktoré nastavujú PWM signál na výstupnom pine. Ten výstupný pin ovláda potom túto LED diódu. Bázu tranzistora mám pripojenú na pin 6 Arduina a tento pin môžeme ovládať pomocou PWM signálu. Takto si môžeme vyskúšať, že PWM signál môže ovládať aj elektrické obvody, ktoré nie je možné priamo pripojiť na výstupný pin Arduina. V tomto prípade sa jedná o 1W LED diódu, cez ktorú môže tiecť výrazne väčší prúd. V elektrickom obvode sa nachádza aj OLED display, ktorý zobrazuje aktuálnu hodnotu PWM signálu. PWM je ovládané z prerušenia v mikrokontroléri a OLED display je zase ovládaný z hlavnej funkcie loop. Pretože na OLED displeji sa zobrazujú údaje, ktoré sa menia v prerušení, v programe je zabezpečená atomicita operácií pomocou makra Atomic Block.